Žiješ aktívnym životným štýlom, dodržiavaš vyváženú stravu, no chceš svojmu telu dopriať ešte nejakú pomoc plnú vitamínov a látok, ktoré tvoje telo potrebuje? Tak nepotrebuješ toto. Z One A Day vitamínov môžeš všetky tieto tablety nahradiť. Obsahuje 12 druhov vitamínov, 10 druhov minerálov, neobsahuje laktózu ani lepok. Stačí, keď si dáš jednu tabletu denne počas jedla a zapiješ pohárom vody. Ako všetky produkty Biotech USA, One A Day multivitaminový komplex pozostáva len z bezpečných a starostlivo vybraných ingrediencií. Takže ahojte, takže ak preferujete jednoduché no efektívne riešenia, potom sú tieto tablety výbornou voľbou. Povieme si, čo tieto tablety obsahujú a prečo by som vám tieto tablety odporúčil. Produkt One A Day vitamín podporuje našu energiu, lebo obsahuje celý komplex vitamínu B, kyselinu pantoténovú, vitamín C, železo, vápnik a horčík, ktoré prispievajú k normálnemu metabolizmu. Ďalej obsahuje niacín, riboflavin, kyselinu pantoténovú, kyselinu listovú, vitamín B6, vitamín B12, horčík a železo, ktoré tiež prispievajú k zníženiu únavy a vyčerpania. Taktiež obsahuje vitamín C, vitamín D, vápnik, zinok, horčík, fosfor a mangán, ktoré v produkte hrajú zásadnú úlohu pri udržiavaní zdravia našich kostí. Obsah vápnika a horčíka vo výrobku tiež prispieva k normálnej činnosti svalov, zatiaľ čo vitamín D prispieva tiež k udržaniu zdravých svalových funkcií. Ďalej podporuje imunitný systém vďaka obsahu kyseliny listovej, vitamínu A, vitamínu D, vitamínu C, vitamínu B6, vitamínu B12, zinku, železa a selénu. Na ochrane buniek pred oxidačným stresom sa podieľa aj obsah vitamínu C, vitamínu E, vitamínu B2, zinku, mangánu a taktiež selénu, ktoré majú pre naše telo antioxidantný účinok. Takže ak hľadáš komplexný vitamín ako doplnok vyváženej strave, žiješ aktívnym životným štýlom alebo hľadáš výživový doplnok za dobrú cenu, tak ti určite odporúčam vyskúšať One A Day vitamín. Biotech USA, the feeling of success.